finálna nominácia vyšla v posledných nejakých 10 minútach do turnaja. Zatiaľ ideme zapísať, alebo teda máme pripravených 26 hráčov aj s tromi brankármi v rátane. Zatiaľ na súpiske je aj Šimon Nemec a Adam Sikora. Nitra spravila ústupový krok, kde sú teda ochotní nám uvoľniť týchto dvoch hráčov na jeden zápas na útorok. Nám to samozrejme robí trošku vrásky, pretože môžeme do turnaja zapísať iba 20 hráčov, takže to rozhodnutie, či do turnaja nastúpi alebo nie, bude samozrejme na mne, ale budeme to samozrejme riešiť v najbližších teda dňoch. Ja musím povedať za svojich kolegov aj za chalanov, že sme naozaj na ten šampionát 100% pripravení. Ja mám z tej celej prípravy výborný pocit, v tíme je skvelá atmosféra a v podstate 2 dni pred úvodným zápasom musím teda skonštatovať, že sme odhodlaní, pripravení a určite podáme ten najkvalitnejší výkon, aký sme schopní. Tak nálada v týme je veľmi dobrá, sme super partia a ja osobne sa tiež cítim veľmi dobre. Tak, tréningy boli vo vysokej kvalite, cítili sme sa dobre, sme podľa nás dobre zohratí a ideme do turnaja s tým, že ideme vlastne postúpiť a musíme do toho dať všetko, každý zápas. No, myslím si, že ma to veľmi posunulo a keď som hral tých mužov, tak som aj dostal dobrý ice time a zahral som si aj v presilovke, takže určite ma to posunulo hokejovo aj po tej stránke mimo ľadu.